Nachádzame sa na križovatke ulic nad predmestím a Vinohradnická. Ja som veľmi rada, že sme tu nanovo osadili starý kríž a že sa vrátil takmer na pôvodné miesto. Kríž sa nachádza na mestských pozemkoch, ktorých vysporiadanie schvaľovalo mestské zastupiteľstvo a aj všetky náhrady a úhrady súvisiace s premiestnením, zabudovaním tohto kríža aj úpravou toho pozemku. Terénu úpravu a podsadenie bolo financované z mestského rozpočtu. Kríž bol takmer 2 roky umiestnený v kostolíku svätého Františka a po viac ako 2 rokoch teda nachádza späť svoje miesto tuto nad predmestím.